Milé dámy, vážení páni, srdečne vás vítam v týchto priestoroch. Americký spisovateľ, dokumentarista a cestovateľ Phil Cosino charakterizoval putovanie ako veľmi silnú metaforu pre akúkoľvek cestu, ktorej cieľom je nájsť niečo, čo je pre vnútro daného pútnika podstatné. Ja vás srdečne vítam na festivale Dní Spišského Jeruzalema 2023, pretože to je tiež istým spôsobom putovanie. Vy ste putovali sem, už ste čosi zažili, alebo čosi zažijete, obetovali ste sa, aby ste čosi zažili. A toto všetko nás akýmsi spôsobom spája s dnešnou témou, ktorú sme sa rozhodli pre vás pripraviť. Táto téma je putovanie, pútnik. Každý z nás je s tým spôsobom pútnikom, každý z nás sa nejako podieľa na nejakej svojej životnej ceste a vydáva sa aj na menšie, parciálne cesty, na menšie púte. Ja chcem v tejto chvíli predstaviť našich hostí a srdečne privítať slečnu Kornajovú, ktorá pracuje v civilnom zamestnaní v právnom sektore a je pútničkou do Santiaga a do iných destinácií. A okrem toho ju predstavím ako dôležitý článok nášho dialógu, pretože je členkou občianskeho združenia Priatelia Svetojakubskej cesty na Slovensku. Pekne vás vítam. Ďakujem za pozvanie. Pekný deň. Ďalej predstavím profesora Františka Trstenského, kňaza spišskej diecézy, profesora biblickej teológie, ktorý momentálne pôsobí ako dekan v Kežmarku, ale prednáša biblikum na Katolíckej univerzite v spišskej kapitule v Košiciach a na ďalších miestach. Srdečne vítam, pán profesor. Ďakujem. No a nášho tretieho hostia treba predstaviť trošku. Je síce od susedov z Košickej arcidiecézy, tiež kňaz Košickej arcidiecézy Dominik Macák, momentálne pôsobí v Košickej Novej Vsi a tiež pútnik do viacerých destinácií, o ktorých sa dozvieme. Srdečne vítajte. Ďakujem. Aby sme nestrácali čas, poďme od tých najstarších zmienok o putovaní vôbec a o tom, prečo vlastne putovať máme alebo môžeme. Pán profesor Trstenský, moja otázka znie, máme nejakú odpoveď vo Svetom písme na to, čo to putovanie je, prečo máme putovať a chce vôbec Boh od nás, aby sme putovali? Áno, máme to v Svetom písme, lebo aj vyvolený židovský národ je národom na cestách. Je zaujímavé, že zakladateľ, praotec Abraham, na ktorého sa židovský národ odvoláva, je ten, ktorý je na ceste. To znamená, hneď prvá kniha Genesis, ktorá podáva tento príbeh patriarchu Abraháma, podáva ako prvú vec o ňom, že odíď z krajiny, domova do krajiny, ktorú ti ukážem, a teda vydáva sa na cestu. Pre židovský národ tento odchod z domoviny a vydanie sa do novej krajiny sa stane naozaj takou metaforou, symbolom putovania a odvtedy ten židovský národ bude stále na cestách istým spôsobom. Či už je to potom dejiny patriarchov, dejiny egyptského otroctva, vyslobodenia z egyptského otroctva, je to už aj taká istá symbolika, že putovanie po púšti 40 rokov až tak, že to prišlo aj do takej slovesnosti zľudovenej. A potom aj po obsadení alebo získaní zaslobodenej krajiny stále je to ľud na cestách, pretože sú tam tie príbehy, ktoré sú stále putovaním. Aj preto, ako ste to v úvode povedali, že pravdepodobne to vyplýva z toho nášho takého ľudského zamerania, kde život je pripodobnený ku ceste, ku putovaniu. O to viac, že Biblia kladie dôraz okrem tých ľudských cieľov putovania ešte na ten nadprirodzený cieľ, a ktorým je stretnutie s Bohom. A to má aj židovský národ, aj potom kresťanstvo. Dokonca by som mohol povedať tak trošku, že v každom z nás je istý nepokoj a túžba dosiahnuť cieľ svojho putovania, nech to už nazveme akokoľvek, ale že je to zapísané v našej ľudskej prirodzenosti, završenie nášho života, završenie cieľa nášho putovania. My hovoríme kresťania veriaci, že v Bohu, čiže aj tam je to ešte také akoby zakódovanie tej ľudskej prirodzenosti.
Ďakujem. Ešte spomínali ste teda starý zákon, predovšetkým samozrejme židovské putovanie, alebo putovanie židovského národa. Môžeme ešte, to je putovanie, ktoré Boh nariadil. Choď, vstaň a choď. Máme vo Svetom písme ešte aspoň jeden taký príklad, kde dobrovoľne človek sa zoberie, ide a jednoducho, čo tým chce dosiahnuť? Veľmi známy príklad je Ježišovo podobenstvo o marnotratnom synovi, kde ten syn, ktorý sa vzdiali od toho otca, povie vstanem a pôjdem k otcovi. Nie, že ho niekto volá, tlačí, ale on sám prechádza ten prerodom a preto v Svetom písme aj cesta je znamením istého obrátenia, zmeny života. Preto aj hebrejské slovíčko na obrátenie alebo pokánie je šúv, čo je známe slovíčko, že vrátiť sa naspäť. Aj to je. Že cesta putovania nemusí byť len, že smerom kde si preč, ale niekedy aj vrátenie sa naspäť do domu. A tam je ten malotratný syn, ktorý sám hovorí, že vstanem a idem. Takže je to aj niekedy ten vnútorný pohyb, ktorý stále si myslím, že je pod Božím impulzom. Ďakujem. Poďme od Svätého písma ku súčasnosti, ku dnešnému človeku. Otec Macák, čo vedie ľudí k putovaniu? Dá sa to nejako tak všeobecne naznačiť? Tak už to bolo povedané, že to je spojené so životom. Hej. Samotný život je pohyb. Hej. Hovoríme tam, kde už nie je pohyb, tak tam je smrť. Hej. Takže svojím spôsobom naozaj to patrí k tej našej ľudskej prirodzenosti a k tomu našemu prežívaniu, že by človek sa dvihol a išiel a vlastne dosiahol nejaký ten cieľ. Hej, čiže sme vedení k tomu, však už aj malé dieťa chce vstať a už kde si ísť a ísť aj trošku vzdialiť sa od tej svojej maminy, ale svojím spôsobom sa držať v takej bezpečnej zóne. Hej. A múdra mamina nechá ísť, ale zároveň umožní, aby to dieťa zase malo tú istotu, že kde sa môže vrátiť. Hej. Čiže vlastne je to spojené s tou prirodzenosťou. A svojím spôsobom druhá vec je, že človek potrebuje aj ísť, vstať a napríklad chcete niekoho stretnúť, tak každý jeden z nás musí sa dvihnúť a ísť. Už nestačí. A vieme, že síce máme tie mobily a všetko možné, ale predsa len to nie je to. Každý jeden z nás cíti, že to spojenie cez tie virtuálne siete a toto, čo nám dnešná doba umožňuje, takže nie je to ono. Hej? Takže v našej prírodzenosti je tento. A to isté aj s Bohom, hej? Však už to bolo tu aj trošku povedané, že keď človek chce stretnúť Boha, sám v sebe vie, že sa musí dvihnúť a ísť. Musíme ísť do toho kostola. Hej, musíme ísť do toho spoločenstva, ktoré sa modlí. Hej. Musíme, že nám samým nestačí, že by sme zostali vo svojej izbičke, ale len sa vo svojej izbičke modlili sám. Viac sme to videli možno, že aj v tom priestore covidovom, ktorý sme zažili v posledných mesiacoch, hej, v tých 3 rokoch. Hej. Takže je to v nás. Hej. To dvihnutie sa a kráčať kdesi, aby sme mohli stretnúť. A poďme teraz k tomu konkrétnemu, čo už nazývame putovanie. To znamená za nejakou destináciou náboženskou. Čo tam ľudí vedie? Môžeme? Vy ste navštívili, sme sa o tom rozprávali, veľké putnické miesta svetového formátu naozaj. A prezradili ste čo to aj o štatistikách, ktoré budú možno prekvapivé pre poslucháčov a divákov. Dá sa štatisticky vyjadriť, prečo ľudia idú napríklad do Kompostely? Tak čo sa týka Kompostely, tak to je jedna vec, že to má veľmi dobrú reklamu. Takže je to spojené aj s tým, že by ľudí tam viedlo nie len to duchovné, ako to bolo od začiatku, keď sa vlastne v tom kresťanstve objavilo to miesto, kde ľudia vlastne putovali k hrobom apoštolov, tak mali možnosť ísť, neviem, či tu asi budeme ešte rozprávať, hej, ale mali možnosť ísť do Svätej Zeme, hej, lebo tam sú. Potom mali možnosť ísť do Ríma a potom tretie miesto, zvlášť v tom stredoveku, pretože na východ bolo ťažké ísť, tak sa rozhodli a kráčali, vlastne sa našli tie ostatky svätého Jakuba, tak sa smerovali vlastne do tej Kompostely. No ale k tej štatistike, tak ja som sa pýtal, keď je tam putné centrum pre pútnikov, kde vlastne vydávajú tie certifikáty o tom, že človek absolvoval tú púť, minimálne je tých 120 kilometrov na pešo, nejakých 300 kilometrov na bicykli, alebo potom nejakých, neviem, či 200 kilometrov na koni.
Sú 3 možnosti kráčať do Santiago de Compostela. No a keď tam prídete, tak sa idete tam zaregistrovať, aby vám vydali tento certifikát a medzi tými kolonkami, ktoré vyplňujete, tak dávate, aký je dôvod. A boli tam vlastne 3 možnosti. Jedna je turistika, druhá vec, alebo šport, druhá vec je kultúra a tretia, čo sme tam mohli zaškrtnúť, bolo duchovné. Tak som sa hneď pýtal tej pani, či štatisticky vedia, že koľko ľudí... A ona hneď hovorí, že väčšinou... Zakružkujeme väčšinou 2, alebo niektorí zakružkovali aj 3 dôvody, ale 80% tých, ktorí tam prídu, tak kružkujú ten šport, tú turistiku. Nejakých 60% kružkuje kultúru a len 20% duchovné. Čo sa týka duchovné dôvody toho putovania, ktorých priviedli k tomu, aby tam došli na to miesto. To je zaujímavá štatistika, možno až zarážajúca. Slečna Kornajová, aký je rozdiel medzi turistom a pútnikom? Ja som nedávno videl americký film, kde hlavná hrdinka putovala pacifickou trasou 900 míľ z Kalifornie až do Kanady, pretože mala život totálne pokazený, boli tam aj náznaky o samovražde dokonca a jednoducho išlo o akúsi katarziu, o očistenie. Ale to duchovné tam bolo v tom filme, ale nie náboženský rozmer. To také spirituálne čosi áno, ale teda tam smeruje moja otázka. Aký je rozdiel medzi hikingom a pútnictvom? Áno, tak turistika je pojem vlastne, keď človek sa rozhodne ísť niekam, vidieť nejakú kultúrnu pamiatku, historickú pamiatku, odfotiť sa, pozrieť si a vlastne nejaká fajka, že áno, bola som sa niekam pozrieť. Ale osobne si myslím, že to putovanie je tam vlastne tá potreba človeka ísť za nejakým svojim osobným rozvojom, prekonať nejakú životnú krízu, posunúť sa niekam ďalej a vlastne musí tam byť ako nejaké to posolstvo, nejaký cieľ. Prečo tam chcem ísť? Rozumiem. Pán profesor Trstenský, ku motivácii putovania. Poznáme historické zmienky o tom, že dokonca povinnosť putovať aj na Spiši to máme, bola za vraždu. Šľachtic musel putovať do Ríma, do Bari a nikdy sa nevrátil, prišiel všetky majetky. A v modernej dobe zase ja sa stretávam niekedy s tým, že ľudia konajú také votívne púte, že prišiel z prvej svetovej vojny, to mi známy hovoril, jeho pradedo prišiel z prvej svetovej vojny a sľúbil, že do toho putnického miesta bude chodiť každý rok, takže chodil. Alebo naopak, ľudia putujú, alebo snažia sa putovať, aby získali čosi. Aby som sa dobre oženil, aby som si našiel niekoho, alebo také. Je toto také votívne putovanie, alebo putovanie za trest tou správnou motiváciou? Je súčasťou toho nášho ľudského hľadania. Ja tak ako by som chcel, že rozlíšiť, že môžeme sa na náš život pozerať aj ako tulák, že aký je rozdiel medzi tulákom a pútnikom. Že tulák je dnes tu a nevie, kde pôjde zajtra, či sa zdrží týždeň, 2, či sa mu to zapáči, alebo sa vráti. Pútnik, keď ide, tak ide po tých miestach, ale vždy s tým, že má cieľ. Že kde si sa aj prenocuje a tak ďalej, ale ide aj stále, že si vedomí, že toto je len také zastavenie, ide do cieľa. Preto aj cirkev sa volá, že je cirkev putujúca. Nie tulácka. No. Že cirkev vie, že dobre, zastavíme sa, aj všetko teraz tá synoda sa hovorí, synodalita, kráčanie spolu, zase je to púť, ale stále, že vieme ten cieľ. A ešte poviem jednu takú zaujímavú, možno iný pohľad, že aj Boh je pútnik. Tomáš Akvinský povie, že to je nehybný hýbateľ. Že nehybný a ostatné dáva do pohybu, ale tá Biblia nám hovorí, že Boh je súčasťou putovania. Čiže on je ten, ktorý je putujúci so svojím ľudom, lebo Mojžiš, keď ho prosí, tak mu hovorí, pôjdem, ak ty pôjdeš s nami. Alebo povie, dobre, pôjdem s vami. A stánok stretnutia, archa zmluvy je stále s nimi putujúca. Ježiš emalskí učeníci, jeden z nádherných príkladov putovania, ktorá je tiež tá, ktorá Ježiš ide s nimi, kráča. Nepovie, že choďte, ja vás nejako tak tam počkám v tých Emauzách. Mária, a to sme tu v tomto regióne Mariánskej hory putovania. A tam už prichádzam k tomu, čo ste sa pýtali, že tie dôvody sú rôzne. Môžu byť dôvody naozaj isté vyjadrenie vďaky.
Vďaky za to, čo človek dostal, je si vedomý, že veľakrát, že to je nezaslúžené, že to je istá milosť. Ako odpovedať na niečo, čo si nezaslúžite? Čo viete, že nie je to len výkon vlastných rúk, tak idete na miesto, ktoré je spojené práve s tým duchovnom. Či je to Rím, Svätá Zem, Santiago, alebo aj tu len na Slovensku, tie naše pekné, krásne pútne miesta, ako isté poďakovanie. A máme príklady tu Levočskej hory, kde rok čo rok prichádzajú ľudia, ktorí povedia, 10 ročia tu chodievam ako prejav vďaky. To je prvá vec. Druhá ako prejav prosby, aj preto, že ako vyjadriť, že tú prosbu myslím vážne. Veď môžeme sedieť aj v obývačke a povedať si, Pane, prosím ťa o to a prosím ťa, splň mi to. No a ja si zatiaľ napijem sa kávu, trochu sa tam čosi pomodlím a ty už rob to svoje. To, čo povedal otec Dominik, je, že vstať a rozbehnúť sa. Že, Pane, ale ja to myslím vážne s tou prosbou. Že nielen tak, že ty si tam hore dačo poroba, ja si zatiaľ tu posedím a dávam ti to aj navonok tým putovaním najavo, že tú moju prosbu beriem vážne. Nie, že on, Pavol, by to potreboval, že sa nevie dočkať, kedy prídeme na Levockú horu, ale ja sám aj Bohu ukazujem, že to moje rozhodnutie, tá moja prosba, žiadosť, že niečo, na čo mi záleží. K čomu aj ja pridávam svoj vlastný diel tej mojej námahy a putovania. Čiže to je dôvod možno ten prosebný. A potom, čo ste naznačili, dôvod kajúcny. Ale zase kajúcnosť ako prejav naozaj úprimnej kajúcnosti. Niekedy tým, že sme dvaja aj kňazi, tak dávame niekedy aj ako spovedné predsavzatie, ľudovo sa to povie, že pokuta, ale lepšie je to povedať, že isté také zadozučinenie, nie len, že nejakú modlitbu. Najmä mladí mi povedia, keď im dám čosi iné, že choď ku kaplnke a choď sa pomodliť, to mi nemôžete dať jeden otčenáš a vybavíme to. Nie, ja chcem, aby si vstal a išiel ku kaplnke, ktorá je 200 metrov za vašim domom a tam sa pomodlil. Čiže prečo to chcete odo mňa? Aby si ukázal, že to obrátenie, že tu po odpustení, že myslíš vážne. Že to nie je len, že vybavme to nejako tak 3 zdravasmi, tak ja sa pomodlíme 4 zdravasy a vybavené a nikde nemusím ísť. Čiže je tam aj túžba po obrátení, po zmene života, ktorú navonok človek vyjadruje naozaj gestom. A keď to takto hovorím, je to niečo, čo je prirodzené našej, teda ľudskej prirodzenosti. Pozrite, ak dvaja ľudia sa majú radi, tak ako už bolo povedané, tak si nebudú posielať len SMS-ky. Ale ten chlapec príde, kúpi kvety, zájde za tou milou, prekoná to, že vonku prší. Ten známy vtip, že pre teba prejdem 7 dolín a 7 hôr a pre teba donesiem modré z neba a stretneme sa, ak vonku nebude pršať. To znamená, toto je. Čiže ten vonkajší prejav, ktorý ten druhý človek očakáva. Lebo je navonok prejavom, že on to myslí vážne. No a to isté vo viere. V tom putovaní ja ti chcem, Bože, ukázať, že ja to s mojím vzťahom voči tebe myslím vážne. Že to nie je len také posedenie si. Mm-hmm. Môžem dodať? Nech sa páči, áno. Ja si myslím, že pri tom všetkom som objavil, že nie je dôležitý tak motív, aj keď ten potom nájdeme. Každý pútnik, ktorý sa vyberie, a ešte budem spomínať, aký je rozdiel putovať 7 dní, aký rozdiel je putovať 30 dní v kuse. Je tam obrovský rozdiel, lebo človek nájde tam o mnoho iné veci, ako keď ide na 7-dňové putovanie. Ale Taliani majú takú jednu príslovie, alebo zároveň aj možno, že múdrosť, ktorá už som našiel to aj v slovenčine, že keď chceš spoznať Ježiša Krista, chod do Svätej Zeme. Keď chceš spoznať cirkev, chod do Ríma. A keď chceš spoznať seba samého, chod do Santiaga, de Compostela. Práve v tom je tajomstvo toho, že človek stretne alebo navštívi to miesto, kde sa môže vo Svätej Zemi v Jeruzaleme dotknúť miest, priestoru, kde Ježiš Kristus kráčal, kde rozprával, kde sedával. Keď prídeme do Ríma, o to viacej, keď sme tam aj žili, taký väčší čas, tak spoznáme to spoločenstvo, ktoré sa vytvára cez svätého otca, kardinálov, biskupov, všelijakých tých kúrií a tak ďalej. A vlastne človek pochopí, čo to znamená. To nie len to moje spoločenstvo, tá moja farnosť a ten môj farár, ale naozaj to ako cirkev ako takú. A potom Santiago, ktoré je spojené
vlastne s putovaním a dlhým putovaním, kráčaním. Nie je to, že prídem na to miesto a odveziem sa tam, ale naozaj, kto ide do Kompostely, tak vlastne chce kráčať. Aspoň pár dní, zažiť, čo to znamená to prejdenie každý deň nejaké tie kilometre, navštíviť nejaké tie miesta, stretnúť mnohých ľudí a spolu kráčať s inými, s ktorými nocujem v jednej ubytovni a potom sa presunieme, niekedy spolu, niekedy už potom každý sám a znova sa nájdeme možno na inom mieste, až dojdeme do nejakého toho cieľa. Ďakujem. Ja som sa vás chcel v súvislosti s profesorom Trstenským, alebo z jeho teda odpovedou opýtať, tak v krátkosti, ak je motívom putovania kríza, obrátenie, stretli ste takých spoluputníkov, že to pomohlo? Áno. Ináč je veľmi krásny film, pozrite si ho, Cesta, The Way, s Martinom Sheenom, ktorý vlastne prežíva obrovskú krízu. Však je to film, je to hollywoodsky film, ale film, ktorý ho rozpráva o tom, že zomiera otcovi syn, ktorý počas prvého dňa kráčania zomiera vlastne v Pyrenejách. Vyberie sa na túto cestu a zomiera a otec, ktorý ho celý čas presvieča, na čo tam ide a prečo tam ide a pohádajú sa, ten ide, lebo si to zobral do hlavy. No a potom vlastne tento otec príde, aby zobral tie jeho ostatky a previezol naspäť do Ameriky a zrazu sa rozhodne, že vykročí on a pôjde vlastne v tej kríze straty syna a nepochopenia a možno aj tých hádky, tak vlastne vykročí, až dôjde do toho a tam to pochopí. Čiže napríklad aj bolo to sfilmované, že prečo niektorí kráčajú aj kvôli kríze. Alebo vysporiadaní si sami v sebe niektorých vecí, usporiadaní. Ja som stretával tam napríklad študentov, ktorí kráčali, ktorí sa hľadali. Dokonca mal som možnosť byť aj pri jednom zasnúbení, ktorí vlastne dvaja mladí, ktorí prišli do Kompostely, spoločne kráčali celú cestu, až prišli do Kompostely a tam sa v mojej prítomnosti zasnúbili a už sa rozhodli, že vlastne vstúpia do toho manželstva. Čiže aj toto sú vlastne odpovede, myslím, že klasické príklady, že hľadanie a nájdenie počas tej cesty je veľmi silné. Ja môžem k tej kríze ešte? Napríklad mne sa stalo, mala som plusgiere, proste psychická únava, už úplné vyčerpanie. A naozaj boli dni, keď som si povedala, že balím, odchádzam, končím, proste ako už naozaj nevládzem. A naozaj zo dňa na deň ten človek hľada sám seba, tú svoju takú silu, odhodlanie, naozaj, že idem. Tú krízu vlastne človek rozchodí, prekoná a fakt nájde úplne iné veci v sebe. Moja otázka na vás bola smerovaná ako na nežnejšie pohlavie. Ste tu jediná reprezentantka v našom diskusnom krúžku. Kto každý môže putovať? Môže každý putovať? Myslím, určite. Zdravotný stav. Určite môže každý. Dokonca je aj k tomu filmu, ešte dopoviem, je natočený dokument vozičkára, na vozíku sa to volá. Vozičkár vlastne, ktorý išiel do Santiago de Compostela. Samozrejme, že mal okolo seba tým ľudí, ktorí mu pomáhali, ale naozaj je to pre každého. Ako na ceste sa nájdú neskutočné ako variácie, čo sa týka veku. Samozrejme, asi najčastejšie človek tam stretne okolo toho 30-ky. Od toho 20 do tých 30 rokov, kvôli tomu, že to sú študenti, ktorí majú času. Takže to je prvá vec. Druhá vec, lebo keď chcete prejsť celú cestu, tak je to písané podľa návodu nejakých tých 32 dní od Saint-Jean-Pied-de-Port alebo Roncesvalles, tá francúzska cesta až do toho severná cesta. Ináč pri východe si môžete nájsť, tam je španielská mapka, kde sú vlastne všelijaké tie trasy, ktoré je možné prejsť. Tá francúzska je taká najznámejšia kráľovská cesta. Takže tá trvá nejakých 30 dní. Potrebujete na to, aby ste ju celú prešli. Tá severná je ešte dlhšia, lebo je veľmi hornatá. A potom Primitivo, tá je asi koľko? 15 dní? 300 kilometrov vlastne je Primitivo. To je vlastne z Ovieda do Santiago de Compostela. To som absolvovala ja. A mne to trvalo 15 dní. Tak, hej.
lebo tá je dosť hornatá. No a potom máte južné, napríklad, ja som išiel ešte potom z Lisabonu, čiže portugalskú cestu cez Porto a tá trvá okolo 22 dní, 23 dní, hej, ktorá vlastne tiež vyústi v Kompostele. Hej. No a potom sú také dodatky, že každý pútnik vlastne smeruje ešte aj na koniec sveta, Finisterre sa to volá, čiže najzápadnejší bod Európy podľa všetkého. Príde sa k oceánu a stále sa ešte putuje jeden deň, je možné ešte do mestečka alebo takého miesta, volá sa to Mušia, ktorá je vlastne známa tým, že je tam svätyňa Panny Márie de la Barca, ktorá podľa tradície, tam sa našli vlastne ostatky svätého Jakuba, ktorý vlastne, keď chceli ho preniesť, kde si loď stroskotala a oni vlastne plávali na mušliach, sa tak znášali tie ostatky a tam jeden princ, ktorý tam v tom momente mal zasnúbli a tak ďalej v tom priestore, tak našli vlastne tie ostatky svätého Jakuba. Je to tradícia, neviem, či to je pravdivé, či nie, ale tak hovoria, že tento... A oni vlastne plávali na tých mušliach. A odtedy je vlastne mušľa znakom kamína, hej, toho putovania do Kompostely. Hej. Ďakujem. Vy ste mi prešli už do ďalšej témy, ktorú som chcel načať, že osobné skúsenosti, ale medzi tým dve ešte organizačné poznámky. Poprosím dobrovoľníka, aby nám zapol niekto prezentáciu vašich fotiek, ktoré ste láskavo poslali vopred. Zamklo sa to zase? Aha. Vieme. A okrem toho poprosím ešte, tam mám košiček. Už koluje výborne, tak keď koluje košiček, všetko je v poriadku. A heslo sa dozvieme hneď. Sme to už boli pustili. Aha, tak bolo treba toto tu, hej? Dobre, takže... Alebo počkáme ešte? Počkáme trošku. Hej, ja som chcel upozorniť, len som trošku pozabudol. Otec Macák priniesol láskavo kredenciál, si môžete pozrieť mapku, dekret o absolvovaní. Takže to všetko tam vzadu si môžete nájsť. Ak nepôjde, pôjdeme bez toho. No, skvelé. Ďakujem. Tak, môžeme pokračovať. Pán profesor Trstenský, vy ste putovali predovšetkým do Svätej Zeme. Poprosím vás trošku tí, čo sme neboli, aby sme sa mohli tak tešiť na to, čo nás snáď v budúcnosti čaká. Kde všade, čo všetko ste videli vo Svätej Zemi? Všetko, čo sa dá. Čo sa dá? To kresťanské, áno. To kresťanské, to židovské a vôbec tú krajinu. Putovanie do Svätej Zeme už je tým takým prvý príťažlivým, že ideme do krajiny, kde žil Ježiš Kristus. To je taká prvá motivácia, že ak som veriaci kresťan, tak idem do krajiny, kde už aj keď by som sa sám nehlásil kdesi k náboženstvu, ale to kresťanstvo je v Európe prítomné vo svete, tak už toto je takou motiváciou, že ísť na tie miesta, ktoré sú spojené s Ježišom Kristom. Lebo Izrael sa dá robiť aj opäť turisticky, ako bolo povedané, že urobíte 3 či 4 moria, Stredozemné mŕtve, Červené more, Galejské jazero, okúpete sa a máte zážitok perfektný, oddychnutý, ale to putovanie je práve s aj tými dôvodmi, ktoré my sme hovorili, že buď poďakovanie, prosba, obrátenie, alebo aj niekedy len zvedavosť. Takže Svätá Zem je tým fascinujúca, že idem do krajiny, ktorá je spojená s Bibliou. A mne Svätá Zem pomáha v tom, aj keď sprevádzam pútnikov, tak im hovorím, že v Svätej Zemi je dôležité zbaviť sa ilúzií, ale ponechať si ideály. Ilúzií to znamená
Mal som predstavu, keď som prišiel prvýkrát do Svätej Zeme, že tá bazilika Božieho hrobu to bude čosi veľkolepé, nádherné, že tam budú kvety, sady, predtým fontány, ako to vidíme v Ríme. Prídete a vidíte jednu ošarpanú budovu a poviete si, toto je poklad kresťanstva. Hádka ešte tam medzi vráva, krík vnútri. Áno, a to nás núti zamyslieť sa nad ideálmi a prísť o ilúzie. Pamätám si na jednu púčničku, ktorá, keď sme prišli ku Jordánu a videla ten kalný potok, si povedala, moja predstava vždy bola, že Jordán to je čosi vznešené, Dunaj, čistá voda, krásna, modrá, priezračná. A tu je jedna kalná kalúž alebo potok. A ja som tam vysvetľoval možno aj tú symboliku, že a práve do takejto kalnej vody chce Ježiš Kristus sa ponoriť a byť pokrstený. Možno preto, že to symbolizuje veľakrát aj ten náš život. Takže mne osobne a myslím, že aj mnohým, ktorí tam prichádzajú, pomáha zbaviť sa ilúzií nejakých svojich, ktoré sme mali načítané pod vplyvom aj filmov, dramaturgie, veď režisér si dá svoju fantáziu a prídete na to miesto a zistíte, že to je trošku inak na tom reáli. Preto pápež Pavol VI, ktorý ako prvý pápež od svätého Petra navštívil Svätú Zem v úlohe pápeža 1900 rokov po Petrovi, povedal, že Svätá Zem je 5. evanjelium. Že to, čo máte načítané, je výborné, je to Božie slovo. Keď k tomu pridáte ešte Svätú Zem, ľahšie rozumiete tomu, čo čítate, čo počujete. Ďakujem. Slečna Kornajová, vy ste už začali hovoriť o sebe, ale poprosím ešte trošku viac, že čo všetko ste absolvovali. Áno, tak ja som navštívila teda tú starú cestu Primitívos, Ovieda. Ja som mala aj motív, ja som sa rozviedla, to som to ťažko psychicky znášala vlastne tú stratu toho manželstva a nevedela som, ako mám naozaj v živote ísť ďalej. Či mám ísť cestou hľadať si psychológa, rozprávať sa so psychológom, alebo sa mám rozprávať doma už naozaj, že neviem s kým. Tak niekoľkokrát som vlastne videla tie spomenuté filmy. Stále vlastne mi tam tá myšlienka chodila, že pôjdem, nepôjdem, pôjdem, nepôjdem. Ono sa hovorí, že vlastne to kamino si vás zavolá. Skutočne ja som to tak naozaj cítila. Zo dňa na deň som sa zbalila. V práci som dala výpoveď a naozaj akože extrémne som to poňala. Zbalila som sa a som šla. A len som šla. Samozrejme, dala som vedieť rodine. Idem, ozvem sa priebežne, vypnem si telefón, naozaj chcem byť sama so sebou. A bolo to veľmi silné, veľmi silné. Na tej ceste som väčšinou bola naozaj sama. Boli dni, keď som nikoho nestretla, ani jednu živú dušu. Naozaj som objavila v sebe úplne inú vnútornú silu. Keď som sa vrátila naspäť, tak naozaj úplne ako bol za mňa úplne naozaj iný človek. Neviem, čo ešte k tomu povedať. Strašne to naozaj bolo veľmi silné. Naozaj silné. A tie zažitky sú obrovské. A ak niekto naozaj uvažuje o tom, ako sa v živote ďalej ubrať, ja to môžem naozaj doporučiť. A je to perfektné nielen ako duchovne, ale aj ako osobný rozvoj. Proste vy z tej svojej uličky, z tej komfortnej zóny urobiť niečo pre seba. Spoznala som strašne veľa ľudí, s ktorými do dneska sme spolu. A vlastne za mnou vlastne naše OZ-ko, tak vlastne sme tým ľudí, ktorí vlastne chce ukázať dôvod, prečo ísť. A ja som to trošku poňala aj ešte turisticky. Milujem Španielsko, je to veľmi krásna krajina, celkovo milujem turistiku. Takže všetko dokopy a ešte by som asi chcela povedať, že keď už niekto sa na tú púť rozhodne ísť, tak je lepšie ísť sám. K tomu sa ešte dostaneme aj k zážitkom. Otec Macák, tak poďte tú plejadu toho všetkého. Zahrňte nás štatistikou, destináciami, kilometrami, dňami, spôsobmi putovania. Tak ja sa budem držať kamina. Ako Svätú Zem akože odporúčam naozaj. Každý človek, každý kresťan by sme mali navštíviť také 3 miesta, katolíci určite. Keď máte chuť a myslím, že peniaze sa na to nájdu, tak Svätú Zem si dať ja hovorím, že to je najlacnejšia dovolenka ináč.
Akože keď si zoberiete, koľko to stojí, tak naozaj Svätá Zem je veľmi lacná. Oproti Rímu, Rím je drahší o mnoho. Takže to je druhá destinácia a tretia destinácia je, keď máte možnosť, tak naozaj aj to Camino, aspoň pár dní, dá sa kráčať aj tento. Takže ja som prvýkrát išiel na bicykli. Začali sme vlastne z Roncesvalles a skončili sme v Compostele. To je tých 790 km, tam máte napísané tabličku, keď začínate. Takže to bolo prvýkrát, to sme za 8 dní išli, traja. Druhýkrát som sa rozhodol, mal som ísť s ďalšími študentami, keď som vtedy študoval v roku 2016 v Taliansku, v Ríme. Ale nevyšlo to, totiž mali tam byť jeden Bielorus, jedna táto Ukrajinka a jeden Rus. Nedostali ani jeden z nich víza, takže sa museli vrátiť naspäť do domova a tak už mi to zostalo, že idem, sám. Takže to som prešiel vlastne z Roncesvalles až do Compostely a potom som pokračoval na tú Finisteru a Mušiu, takže to bolo takých 903 km za 29 dní. No a potom posledná, to bolo minulý rok, chcel som tú portugalskú cestu, už tie prázdniny sú také kratšie a dovolenka menšia, takže som tu absolvoval vlastne na takom malom bicykliku, neviem, či tu bol takedy ukázaný, Brompton sa volá. To je taký mestský bicykl s takými kolieskami. No a trvalo to za polovičnú čas, ako to by bolo pešo. Takže som začal v Lisabone cez Porto, hore celé Portugalsko vlastne, skoro celé Portugalsko až do Compostely a potom znova taký trojuholníček. Mal som 4 dní voľna, tam mi to vyšlo tak časovo, takže potom do Finistera, Mušia a potom naspäť ešte do ďalších. Takže to bolo takých 930 km vychádzalo to. Na tom malom bicyklíku? Na tom malom bicyklíku. Lebo ináč to som sa vás chcel opýtať, že v dnešnej spoločnosti predávajú predimenzované bicykle a 20 km sa to vozí potom za mestom a vy na tomto malom zázraku teda 900... Tak ale dalo sa. vyšlo to. No. Bolo to skladné, lebo keď sa to poskladá, je to asi také veľké. Takže do lietadla to nebol problém. No áno, trebalo vymeniť pneumatiky, lebo sa veľmi rýchlo opotrebovávali a tak ďalej, ale zvládol to, došiel. Budem pokračovať vami, ak teda by ste si mali vybrať, čo je lepšie, čo je horšie. Na bicykli pešo, čo má svoje výhody, nevýhody? Tak tu už, jak bolo povedané, ako najkrajšia vec je ísť na pešo, tak to je naozaj taká čerešnička na torte pri tom putovaní. O to viacej moja vlastná skúsenosť, možno, že iní budú mať inú skúsenosť, tak aby to malo aspoň 3 týždne to putovanie, najmenej tých 15-16 dní, ale 3 týždne, keď je to 30 dní, tak je to najlepšie mesiac. Prečo to hovorím? Som spomínal trošku na začiatku. Celé to putovanie, tých 29 dní, keď som kráčal, tak som si to rozložil na také tretinky. Kvôli tomu, čo sa stalo, a tu je aj odpoveď na to, že či boli tam krízy alebo neboli, skôr tam boli také premeny. A dôvody toho, čo človek vlastne zažíval. Tá prvá tretina tých prvých 10 dní bola o tele. Tam odpovedáte, že čo vlastne, ako telo reaguje na túto zmenu, na túto skúsenosť a na to vaše putovanie. To vás všetko boli. Tam tie krízy sa dotýkajú naozaj telesného. Kríže, ráno vstávať. Stával som o 5, lebo o 12 tam boli 40 horúč teploty, v tom Španielsku, takže trebalo veľmi skoro stávať. No a takže naozaj to bolo všetko o tele, o tom čo to vlastne, ako to telo reaguje. Svätý František nazýval svoje telo somárik, takže brat somár, takže to bolo presne toto. Takto človek naozaj tak prežíval, Tá druhá tretina, by som to nazval, a to som isté prežíval aj za ten týždeň na tom bicykli, keď som išiel cez Portugalsko, to bolo vlastne o psychike. Tam vám už telo nevadilo, to si zvyklo, a keď už bolelo, tak to nevadilo. Ja som vďaka Bohu nemal plusgere, mňa horolezci vybavili, že jak mám chodiť, aby som plusgere nemal a naozaj to vyšlo.
Takže suché ponožky vymieňať každé 2 hodiny a nebavlnené. Takže naozaj plusgere neboli a mal som ťažké baganže. Takže toto, ale druhá vec to boli o emóciách. Hej. Na čo som tu prišiel a trebalo mi toho a čo tu a zase sám kráčam a zase ten ma štve, hej, no prídem do toho ubytovni, zase nie je dobre dačo. Naozaj to bolo o emóciách, hej, odpovede, tie najrýchlejšie emócie, ktoré človek dáva, tak to sú tie emocionálne. Takže tie boli počas tej druhej tretiny. A tretia, potom prišla naozaj taká zmena asi po takých 20 dňoch, pri tom bicykli to bolo asi takých 14 dní, kedy už to bolo duchovne. Hej, to už bolo naozaj o tom, čo vlastne naozaj vo vnútri a tam už prichádzali aj tie odpovede na tie otázky, ktoré človek potreboval prežiť a bolo potrebné, aby si dal odpoveď. Aby keď už prišiel som do tej Kompostely, tak tam sa naozaj človek nájde. A to je presne toto, čo Taliani, tak naozaj, že keď sa spozná sám seba, chod do Kompostely a kráčaj naozaj. Vyber sa a buď putníkom, hej. Pán profesor, do Svätej Zeme asi nie peši. Dá sa. Niektorí sa vybrali. Dá sa peši, ale toto nie je pre mňa. Ako sa pripraviť na Svätú Zem? Čo to obnáša vlastne to cestovanie do Svätej Zeme, tí, ktorí neboli teda? Každý vlastne z nás má vzhľadom na tú destináciu trošku za predpoklad iný spôsob prípravy, že podľa toho, čo ho čaká. Vždy, keď sa ide do Svätej Zeme, tak odporúčam mať Sväté písmo, nosiť ho so sebou, čítať ho. Tam tým, že sa chodí väčšinou letecky, nejako nie je potrebné nejaké osobitné obutie. Ale to, čo vždy odporúčam vzhľadom na cestovné kancelárie alebo nejaké sprevádzanie, je veľkou výhodou, keď to spoločenstvo má kňaza. Lebo prídete na to sväté miesto, ako som povedal, dá sa ísť aj na miesta, ktoré sú úplne svetské. Izrael má nádherné prírodné parky, má nádherné aj kultúrne miesta, ale ak idete na miesta náboženské, vždy je tam nejaká kaplnka, kostol a je to oveľa silnejšie, keď je tam kňaz, že na tom mieste sa pomodlíme, na tom mieste sa slávi svätá omša. Lebo som stretol aj pútnikov, ktorí videli, že je lacná letenka, objednali si auto a povedali si, my to z Tel Avivu si pochoďme tú Svätú Zem nejako sami. A potom, keď sme išli sa nejako tak stretli naspäť a pýtal som sa, boli ste tam ste boli? Nie, neboli sme ani tam sme sa, nikde sme sa, boli v Jeruzaleme v niektorých miestach. Takže určite odporúčam, keď sa ide do Svätej Zeme, spoločenstvo kňaza, prítomnosť kňaza, lebo je to aj o tých miestach duchovných a náboženských. Na každom z týchto miest, o ktorých rozprávame, je možné ísť aj z vodou turistických, kultúrnych a dovolenkových. To vždy je možné. Ale ak sa tam ide z tých náboženských dôvodov, tak je dobre sa tam aj tak nábožensky na to naladiť. Skúsenosti sú, že ľudia potom napríklad túžia po svätej spovedi, po svätom príjmaní, lebo tam zažijú práve tú emočnú a duchovnú stránku. Po návrate mnohí, začnú praktizovať duchovný život, že si začnú častejšie chodievať do kostola, lebo ich to oslovilo, že nie je to len také na tej rovine takej, že pekná dovolenka, pozrite, aké máme pekné fotky, ale naozaj, že sa ich dotklo aj tá vnútorná premena. Takže preto. Takže asi lietadlom, ale predsa bola možnosť aj trošku prejsť pešo po tej Svätej Zemi? Samozrejme, tam je veľa možností. Záleží potom, ako sa tá púť naladí, pretože kedysi pred 3 rokmi som stretol pútnikov, čo boli cyklisti zo Slovenska, že prechádzali na bicykloch Svätú Zem. Dajú sa niektoré úseky peši, klasicky sa robí Jeruzalém a Jericho cez Wadi Kelt, ale dá sa ísť aj do púšte peši, tam, keď je obdobie dažďov, tak je tam teda voda a hlina, ale keď je obdobie sucha, tak to sú také korytaté wady, ktoré sú dobré pre turistov, že dá sa nimi aj prejsť okolo Masady, okolo Qumránu. To sú vyslovene miesta, ktoré sa dá peši chodiť. Niektoré národné parky ešte dolu na juh, okolo Berševy sa dá ísť peši. Takže bicykel nie je častým prostriedkom Svätej Zemi, nie je to taká krajina ako je Holandsko, Belgicko, Anglicko, že cyklisti všetci, ale skôr je to výnimka aj kvôli tomu, že tie nadmorské výšky sú veľmi prudké, že Jericho je -300,
pod úrovňou mora a Jeruzalém je 800 metrov nad morom a pritom je to len 30 km vzdialenosť vzdušnou čiarou, takže je to aj náročnejšie na to cyklistické. Ale putovanie áno, peši sa tu dá niektoré veci absolvovať. Na vrch Tábor sa dá ísť peši, na Masadu sa chodíva peši. Niekedy, že niektoré tie časti sa dá aj takto dohodnúť s pútnikmi, že ktoré časti si absolvujeme peši spoločne. Vždy je to o tom, aké ide spoločenstvo. Či je to jednotlivec, či to je malá skupinka, že sú tam 4 a 5, ktorí si prenajmú auto a niektoré veci idú peši, ale niekde sa zdržia. Loďou sa dá ísť, samozrejme Galejské jazero na lodi. Takže a keď je to väčšie spoločenstvo, tak tam sa už treba brať aj trošku ohľad na vekovú kategóriu, na zdravotný stav, lebo keď si niekto povie, že no tak my chceme ísť na vrch Tábor z toho parkoviska peši, čo je asi 40 minút, také rýchlejšie chôdze, oni to zvládnu, len tí ostatní na nich musia čakať, ktorí pôjdu nejakými taxikmi hore, keď je to, že zdravotný stav to nedovolí, tak potom je to taká ohľaduplnosti. Na púti Svätej Zemi, pokiaľ sa ide do spoločenstva, je veľa treba ohľaduplnosti a dochvíľnosti, aby sa stihol program. Slečna Kornajová, vy ste to už naznačili aj o kríze, aj o tom, že ste putovali sama, aj v skupine. Ako teda by ste zhodnotili, čo môže dať to pešie putovanie? Prečo je najlepšie a prečo teda by ste už vyjadrili, že sama? Dá sa to nejako pomenovať? Sama určite pretože viac človek môže byť sám so sebou. A to nie každý naozaj vie byť sám so sebou. Je to perfektná skúsenosť. Človek si vyčistí hlavu, naozaj si tie myšlienky usporiada. Ja som si trebárs zobrala aj taký notes alebo diár, kde som si vlastne písala poznámky každý deň vlastne, čo mi behalo v hlave, hej, myšlienky. A potom také tie otázky, hej, mám s tým človekom ešte byť, nemám, hej. A tak som si postupne ako strašne veľa vecí vytriedila. Neviem si predstaviť, ak by som bola v skupine, pretože tí ľudia sa navzájom, hej, nejako ovplyvňujú myšlienkou. Ja neviem, každý, hej, sme nejaký, hej, mňa už toto nebaví, poďme sa pozrieť tu. Ja neviem, čokoľvek, hej, čo vás napadne. A tým, že som bola sama, tak kde som chcela, som sa zastavila, vychutnala som si prírodu, sama so sebou som stravila čas, prešli mi v hlave nejaké myšlienky, vyčistila som si hlavu. Zás som niekam ďalej prešla sama, hej. Keby niekto bol so mnou, tak myslím si, že by ma strašne ten človek ovplyvňoval. A ja som bola v životnej kríze, alebo ako to mám nazvať, v situácii, kde som potrebovala byť sama, zastaviť sa a ten život nejako zrekapitulovať a ísť ďalej inak. Otec Macák, vy ste teda zabsolvovali toho veľa, aj veľa národov a ľudí ste stretli cestou, tiež samozrejme. Kde sú ľudia otvorenejší alebo bližší, pohostinejší ku pútnikom a kde tak akože ich zignorujú? Súvisí to nejako s tým, s blízkosťou tej destinácie, s blízkosťou cieľa? Dá sa to tak povedať? Tak treba rozlíšiť napríklad tú tradíciu v Španielsku, ktorá je naozaj veľmi silná a dá sa povedať, že ľudia na tej ceste, ktorá je vytvorená, ktorá je podporovaná aj Európskou úniou a rôznymi inými inštitúciami, aj naozaj zahraničnými, aj cirkevnými. Takže je tam veľká možnosť, čo sa týka... Chcem len povedať, že vlastne na prípravu, že keď človek sa rozhodne ísť na Camino de Santiago, nepotrebujete nič. Potrebujete sa len rozhodnúť. Ináč ja mám také krásne tričko, mne sa to veľmi páčilo, tak som si ho nezobral, ktoré hovorí vlastne, že to Camino, hej, to putovanie začína prvým krokom, jedným krokom. Hej. To nepotrebujete naozaj nič, potrebujete jedno rozhodnutie, vykročiť. Hej. Nepotrebujete plánovať, nepotrebujete nič, kúpiť si letenku, tam ísť a už potom hneď nájsť si ubytovanie, ktoré je tam, vlastne tie ubytovania každých, napríklad na tej Kráľovskej ceste, každých 5, dokonca 2-3 kilometre, hej, nájdete stále ubytovanie. Čiže, tak ako hovorila, že človek sa z minútu na minútu rozhodne, tu zostanem, hej, tu prenocujem, a na druhý deň budem pokračovať, hej, lebo nevládzem, lebo chcem a tak ďalej, hej, že vlastne je to naozaj také slobodné tento. Kdežto keď idete viacerí v skupine, napríklad 2, 3,
tak predsa len jeden chce ísť dnes 20 km, 30, pretože ho boli achilovka, ja neviem čo všetko, tam prídu aj také veci. Treba chladiť to potom a neviem čo všetko, takže zdržuje svojím spôsobom toho, ktorý by chcel ísť ďalej. A predsa len, keď už sa vyberieme dvaja, traja, tak kráčame spolu, nie? To sa patrí. Hej. Jeden je rytier pre toho druhého, takže asi tak. Trošku je to nielen zdržiavanie, ale aj nútenie, že ísť ešte ďalej a pritom ja chcem zastať. Hej. Čiže je lepšie, myslím, že Camino si kráča sám človek. Hej. Neznamená, že to bude sám. Ja som kráčal po tej Kráľovskej, tá je veľmi frekventovaná už od začiatku, od Saint-Jean-Pied-de-Port až do... Nikdy som nekráčal sám. Hej. Naozaj, to boli len tie momenty, kedy som chcel naozaj kráčať sám, tak som sa oddelil od nejakej skupiny, s ktorou sme sa večer stretli na tej ubytovni. Si predstavte ubytovňu ako táto miestnosť, možno, že aj s tou Pavláčovou, či jak sa to volá. A všade sú postele, hej, poschodové. Všetci spíme v jednej, dve, tri miestnosti, tam tá ubytovňa má. Poschodové postele, 20, 30 v jednej sále. S tým, že sú tam samozrejme zabezpečenie tie, ktoré je potrebné mať. Hej, čiže hygiena, alebo toto ponúkajú. No a vlastne... Keď už ide ešte väčšia skupina, tak to je už asi, si to neviem predstaviť, že by sme išli tak, jak do Svätej Zemi, že jeden autobus. Lebo problém sú s ubytovňami. Hej. Keď príde do ubytovne, ktorá má kapacitu 30 ľudí, nejaká tá skupina väčšia, tak obsadí celú ubytovňu a ďalší putníci, ktorí prichádzajú, už nemajú kde. Tam musia ísť a teraz si predstavte, že kráčate 25 km, 30 km, to sú už také hraničné kilometre. Dá sa aj viacej počas toho dňa, ale už nad 35, tak to už je naozaj, už na druhý deň pôjdete o mnoho menej. Takže, a teraz nenájdete tú ubytovanie, hej? Lebo je plné. Musíte ísť ďalších 5 kilometrov, hej? Alebo sa vrátiť 5 kilometrov, tak radšej pôjdete dopredu. Hej, takže sú tam nejaké také úskalia, ktoré majú naozaj má výhodu. A potom to je tá osobnostná, hej, že naozaj človek potrebuje zažiť samého seba. Hej. Ako sa pripraviť na púť? Teraz myslím, čo sa týka profesionálneho, pracovného života, osobného. Slečna Kornéová to už naznačila, že to riešila teda radikálne, akože od koreňa. Ja radikálne. Otec Macák, ako sa to zhoduje s prácou teraz? Ja viem, že kňaz, tak je to trošku asi možno iné. No, nájsť náhradu, tak no, nájsť náhradu, áno. Ale dá sa. Je možné. My kňazi máme tých 25 dní dovolenky, keď ešte sa presunie ten 5 dní, čo nám umožňa presunúť, tak človek má 30 dní dovolenky, tak za ten rok sa dá vykročiť a ísť po tých 30 dní, hej. Celá dovolenka že padne aj celá dovolenka vlastne padne na toto. Preto najčastejšie asi to je tie študentské časy, to sú také najlepšie časy, ktoré človek má. Ale druhá vec je ešte to, že čo sa týka Camína, nepotrebujete dôjsť do cieľa. Hej, toto ešte tu nebolo povedané. Putovanie mne osobne je veľmi blízke práve preto, že nemusím dojsť do cieľa. Vy ženy, ktoré ste tu, sa hovorí, že psychológia hovorí, že vy ženy ste zamerané na cestu. Kdežto my, muži, bohužiaľ, sme zamerané na cieľ. Keď nedojdeme do cieľa, táto nič sme nezrobili. Hej? Keď sa to neurobilo, nedokončilo, to je, aké by sme nič neurobili. Hej? To isté je tam. Toto my muži musíme opustiť a uvedomiť si, že tá cesta je najkrajšia. Najkrajší čas, to putovanie, nie ten cieľ. Tam, keď dojdete, to zrazu zostanete a čo potom? To už som došiel. Hej, a zrazu si to ešte mi chýba. Ešte dobre, že je tá koniec sveta, hej, že ešte ďalšie 3 dní môžete putovať, alebo 4 dní, aby ste ešte predĺžili to putovanie. Toto, čo vás najviac akože chytilo za srdce, hej. Lebo ste už došli do cieľa a teraz čo? Hej, tak za to hovorím, že vy ženy v tomto máte výhodu. Aj to som videl, keď som sa tak rozprával s tými dievčatami, alebo ženami, ktoré tam putovali, že mali práve toto vnímanie. Oni sa tešili naozaj z každého kvietka a tak ďalej a my sme pozerali, neviem, čím skôr dojsť do cieľa. Hej, my muži. Ale potom postupne, keď človek tak kráča, tak si to stále oživuje, že
potrebujem si uvedomiť tú cestu, tú krásu tej cesty a takýmto spôsobom vlastne objaviť, že nepotrebujem dojsť do cieľa. Nepotrebujem ani dnes, ani zajtra. A je krásne, že dostanete certifikát, aj keď prejdete napríklad prvú tretinu tej cesty a potom vám dačo odíde z nohy a neviem čo všetko musíte prerušiť, lebo napríklad aj zamestnávateľ vám zavolá, že prepáč, musíš sa vrátiť. Vrátite sa a môžete buď o rok pokračovať, tú cestu dokončiť, alebo tú ďalšiu tretinu, alebo potom ďalšia vec je, že dostanete certifikát, že ste prešli tých 200 kilometrov, aj keď ste do cieľa nedošli. Takže sa oplatí stále kráčať. Hej? Slečna Kornajová, dá sa nejako pripraviť na putovanie? Nejaká špeciálna výživa, oddych, cvičenie, tréning? Už toto bolo spomenuté, naozaj človek nepotrebuje žiadnu prípravu, naozaj len to svoje odhodlanie, že áno, chcem ísť. Vy si môžete tú svoju trasu nastaviť ako chcete, nie sú tam žiadne podmienky, koľko musím prejsť, dneska 10, zajtra 20 a tak ďalej. Naozaj človek si to môže nastaviť. Tu sa mi páči, tu chcem ostať aj 2 dní, tu si oddychnem a zajtra pokračujem ďalších 30 kilometrov. Ako je dobre si asi predtým poradiť. Také nejaké technické veci, čo si zbaliť, nechať si doporučiť. Napríklad bohužiaľ nikto neporadil, koľko ponožiek si mám zobrať a aké ponožky. Nemala som leukoplasty, samozrejme hrdinka, hej, tam som hľadala. Ale nie je potrebná nejaká špecifická príprava. S tým úzko súvisí divácka otázka. Koľko kilometrov je treba minimálne denne prejsť na ceste do Santiago de Compostela? Nájdu sa ubytovne aj po 5 alebo 10 kilometroch? Tak už to bolo povedané svojím spôsobom, áno. Je na tej kráľovskej ceste, primitívou myslím, že tam je tiež takých 5 kilometrov, niekde tam 10, hej. Boli úseky, kde neboli. Hej. Lebo vlastne to je horský úsek a naozaj 2 dní som mala také, že som sa ako fakt bála, že kde ja budem spať. A jeden deň som spala v spacáku. No a potom na tej kráľovskej ceste je tam len jeden taký úsek, ktorý je okolo 17 či 18 kilometrov. Nie je, to musíte prejsť. Je to bohužiaľ, je to tá náhorná plošina, po ktorej kráčate a tam sú naozaj cez deň 40-ky. Hej, takže a ešte väčšia na rozdiel od všetkých ostatných počas celej tej cesty kráľovskej sú perfektne vybavené napríklad žriedla vody. Hej, čiže výhoda, že potrebujete si zobrať pol-literku fľašku, lebo vy nemôžete či 2 kila, 2 litre vody. Hej, takže tú záťaž vlastne netvorí voda. Hej, takže tu si môžete načerpať každý 2-3 kilometre je tam nejaká fontánka, z ktorej si môžete zobrať pitnú vodu. A čo sa týka toho, tak sa hovorí, že taká normálna záťaž, ktorú človek znesie dlhodobo a môže niesť, tak to je 10 kg vašej váhy. Hej. Čiže vlastne sa treba zbaliť tak, že celý ten batoh postavíte na váhu a zvážite si, že nesmie prevažovať. Ono osobne na začiatku máte možno, ja som mal nejakých 10 kg a na konci som už mal 7 kilový batoh. Hej, takže ono to stále tak tento. Lebo netreba s tým preháňať. Každý večer si periete, vyperiete si to, čo vlastne ste niesli, mali oblečené dnes, zajtra máte už suché. Hej, pri tých horúčavách v lete, neviem, jak to je v tých jarných, jesenných, je to trošku obťažnejšie. O to viacej zimných, keď treba si zobrať aj to zimné oblečenie, ale v tých letných časoch vlastne naozaj sa za 2 hodiny vám všetko preskne, keď máte dneska tie moderné oblečenia, že nie je to s tým problém. Otázka asi taká pre všetkých. Sú pre pútnika nejaké pravidlá, modlitby, zamyslenia, účasť na svätej omši, alebo je to individuálne, treba nechať plynúť svoje myšlienky? Asi pravidlá zrejme nie sú, ale čo teda odporúčate, slečna Kornajová? Ja som to mala trošku inak. Naozaj nemala som žiadnu ani duchovnú prípravu. Som veriaca, ale tam bol trošku ako... U mňa to bolo iné. Takže tam naozaj som sa zbalila a nechala si prúdiť myšlienky a som šla. Na tej ceste kráľovskej, francúzskej a taktiež aj v portugalskej vlastne tie zastavenie, tie jednotlivé ubytovne sú spojené dosť často či už s farskými budovami, čiže kostolmi, alebo potom
obce tam majú, taktiež sú tam aj súkromné, ale zväčša tam bol stále kostol, hej. Lebo to je taká známa, naozaj tam putníci od toho stredoveku putovali. Stále teraz sa to tak ešte viacej oživilo, takže je stále možnosť, čo sa týka svätej omše. Ja keď som putoval na pešo, tak kalich napríklad, keď som išiel na bicykli, tak som si zobral, mal som so sebou kalich, mal som so sebou, dneska už máme mobily, takže mysel netreba aj čítať a ďalšie lekcionáre, to je všetko v mobile, ale tieto veci som si zobral, aby som si mohol slúžiť kdekoľvek, hej. Zvlášť to Portugalsko bolo také slabšie vybavené, ale dalo sa aj tam nájsť nejaký ten kostol, kde som si mohol slúžiť. Kdežto Španielsko bolo perfektné, tam som nepotreboval nikde, stále v nejakej dedinke, stále tam bol nejaký kostolík, bolo tam telefónne číslo, na ktoré trebalo zavolať a prišla nejaká pani a mi umožnila slúžiť svätú omšu. A takže to nebol problém. To bola moja ďalšia otázka. Fungujú naše slovenské celebrity vo svete teda? No, vo svätej zemi? Môžem povedať, náš nefunguje. Náš nie? Čo my máme v košickej diecéze, tak nefunguje. Ale fungoval veľmi dobre, lebo ja som bol vlastne vtedy ešte začlenený do pastorácie v rímskej vikariáte. Takže som mal celebret rímskeho vikariátu. Takže ten fungoval perfektne. Takže. Vo svätej zemi? Dá sa? Vo svätej zemi sa dá. Nie málo kedy pýtajú celebret. Celebret je preukaz, že človek je kňazom, vysvetený, potvrdenie. Málo kde pýtajú, že ukážte mi, že chcem sa presvedčiť, lebo predpokladajú, že keď ide niekto pýtať svätú omšu, tak vie ju aj sláviť a vie aj pýta jazyk, lebo tam sú všetky tie kostolíky vybavené aj jazykovými mutáciami. Už dnes je to, ako si vravel, že sú to mobilné telefóny, ale ešte stále je dobrá papierová forma, alebo niekedy aj elektronické zariadenie zlyha, takže to papierové je vždy dobré. A potom ešte aj k tej príprave na púť vždy záleží vlastne, aký typ púte ide. Či je to pešie, či je to autobusová, však sa ide aj po pútnych miestach Európy, Fatima, Lourdes, aj tam sa ide autobusovo, alebo Svätá Zem, Rím. Čiže tá príprava vždy súvisí aj to, že na aký typ púte idem, čo od toho očakávam, aký spôsob tam budem sa dopravovať a vlastne aj to ubytovanie, a tu teraz s otvorenými ústami, očami počúvam o Santiago, nikdy som tam nebol, lebo keď sa ide svätej zemi, tak v podstate každý večer končíme ubytovanie, je dopredu dohodnuté, je to hotelové ubytovanie, celkom slušné, pekné, takže aj preto, lebo to zameranie je trošku odlišné. Putovanie po svätej zemi naozaj o tom spoznávaní tej krajiny, ktorej žil, spoznávanie Biblie, Svätého písma, viac ako možno práve to putovanie nohami, kde je to možno zamerané viac na spoznávanie seba samého. Ďakujem. Ešte jednu máme otázku divácku. Čo vás držalo nad vodou, keď ste boli na dne? Rozumej, v kríze. Slečna Kornajová, vy ste sa už tu odvážne priznali ku kríze, ku plusgierom. Čo vás držalo nad vodou? Moji najbližší, vlastne moja rodina, s ktorou som komunikovala, tak dávali mi vlastne vždy energiu, že to dáš, hej. Takže ako asi moja rodina. Tak spojenie, hej. Pán Macák? To mužské zameranie na cieľ dojsť tam. Aha. To je jedna vec. A ľad ako pomáha. Hej. Keď vás, neviem, jak sa volá tento sval, ale to stále sa zapáli, hej, takže prikladať ľad, hej. Ja ešte doplním, že vo farnosti, kde pôsobím v Kežmarku, sme začali púte do Svätej Zeme, lebo ja ich sprevádzam. A je to zase trošku iný typ pastorácie, že vlastne ja to využívam, keď ste hovorili o tých dovolenkách, že pre mňa to nie je dovolenka, pretože ja ich sám sprevádzam fyzicky, som s nimi, vysvetľujem, slúžim sväté omše. Ale je to pre mňa, robíme to na jar a na jeseň, dvakrát, ale robím to prioritne pre mojich farníkov v Kežmarku. Ten dôvod je taký, že tiež je to kontakt kňaza s veriacimi, ktorý zostáva aj ďalej. Aj to je pre mňa dôležité, toto putovanie, pretože na tých miestach sa im chcem prihovoriť, aj pri homíliách, aj pri vysvetľovaní. Vždy to využívam aj s takou aktualizáciou na vlastný život, že to nie je len povedané, že pozrite tento kameň, to znamená to a to, ale aj teda to putovanie pre náš vlastný život. Aj preto, že po návrate z púte stále sme v tom spoločenstve. Čiže ja s tými ľuďmi ďalej žijem vo farnosti, v meste, stretávame sa v kostole, stretávame sa v meste.
Takže preto je to pre mňa jeden z tých dôvodov aj formácie takej pastoračnej, že ako byť s ľuďmi v podstate aj duchovne, ale aj tak úplne ľudsky, lebo už po večernom programe, keď sa zakončí, tak ešte sme spolu, ešte sa môžeme rozprávať, môžeme sa ísť ešte do mesta, do Betléma, do Jeruzalema, prejsť, pozrieť Nazaret a ešte aj tak ľudsky sa zdieľať. Takže aj toto je ďalší rozmer, čo je výhoda, že toto sa do dovolenky neráta. Toto nie je dovolenka. Mne to tak za seba poviem, že keď mi povedia, že tak čo, pán dekan, oddychli ste si? Vrem, ja som si oddychol, však od rána do večera som ako celý program. Hej. To je zase tak podľa toho sprievodcu. Hej, že vlastne v Svätej Zemi, keď je to sprievodca, tak vlastne on s tým šoférom a s majiteľmi hotela dohaduje, kedy odchádzame, kedy prídeme, strážime si čas, hej, že viem, koľko môžem na tom mieste byť a chceme tie miesta ďalšie v ten deň stihnúť. A niekedy na púti sú aj tie veľké také očakávania. To, teraz hovorím o tých takýchto našich pútiach autobusových, vlakových alebo leteckých, že prvý deň je to nadšenie vidieť čo najviac. Ale už taký 5., 6. deň povedia, a to tam musíme ísť. No je akože už, že však zostaňme si tak dlhšie na kávičku a tak. Takže aj toto tam k tomu patrí, že pre mňa to putovanie je aj spôsob, ako byť s ľuďmi, blízko s nimi, ako kňaz, ako ich, poviem, duchovný otec. Pastorácia, ďakujem. Čas uplynul ako voda. V tých otázok by ešte bolo, ako sme hovorili, na 2 dní. A veľmi zaujímavých informácií, ale musíme končiť. Ja si znova pomôžem trošku citátom, ktorý hovorí, že cesta bez prekážok nemá zmysel, cesta bez cieľa zase nemá dušu. Na druhej strane aj sme počuli, že aj putovanie, cesta samotná je cieľom v istom zmysle a pre nás, zvlášť veriacich, je naozaj tá cesta životná ku tomu večnému cieľu, ako ste otcovia povedali a zdôraznili niekoľkokrát, je veľmi dôležitá. To je to naše putovanie. Ako si už to životné putovanie vyplníme drobnými púťami, treba do Santiaga, do Svätej Zeme, do Fatimy alebo na iné miesta, to je už na nás a je to veľká výzva skutočne, ten prvý krok urobiť. Takže dovolte mi, aby som sa poďakoval našim milým hosťom, slečnej Radoslave Kornajovej. Ďakujem. Profesorovi Františkovi Trstenskému a otcovi Dominikovi Macákovi. Ďakujem aj vám, že ste nás poctili svojou návštevou, že ste prišli, že ste sa pýtali otázky. Dúfam, že si užívate Festival Spisky Jeruzalém, že si ho ešte užijete. Ponúkame ešte ďalší pestrý program a tešíme sa na ďalšie stretnutia. Dovidenia.
Ďakujem.